Čaute! Vítam vás u môjho ďalšieho videa a dnes si spolu ukážeme moje gumičky a ich príslušenstvo. Takže moje gumičky mám v tejto krabičke, ktorú si za chvíľku ukážeme. V tejto krabičke mám nastavky, ktoré sa nedajú rozložiť. Potom tu mám dva návody, ktoré nepoužívam. Túto krabicu som dostala včera, ale už som si ju trošku preukladala a gumičky som dala do tejto krabice. A v tejto mám nastavce, ktoré sa nedajú rozkladať a v tejto krabičke od mačacích jazyčkov mám háčiky. Takže najprv si ukážeme moje gumičky. Vnútra to vyzerá asi nejako takto a ja vám to budem ukazovať postupne. Takže mám tam 3 kelinky, ktorých mám vlastne. V jednom z nich mám krikľavo-oranžové gumičky. V ďalšej krabičke mám, v ďalšom kelinku mám slabo-rúžové gumičky. Moja kamera nezaostruje, čiže neviem, či to dobre vidíte. A v poslednom kelinku mám plno červených gumičiek, asi toľko. Takže to sú moje gumičky, ktoré mám odložené v kelinkoch. Ďalej tu mám dva rovnaké krabičky, v ktorej mám biele a čierne gumičky. Sú to vlastne takéto krabičky. Čiže v tejto mám niekoľko čiernych gumičiek a v tejto druhej mám niekoľko bielých gumičiek. Bielých mám viacej ako čiernych a vlastne tieto som dostala včera. A dala som si do tejto krabičky. Ďalej tu mám takúto krabičku od nejakých liekov a v tejto krabičke mám plne priesvitné gumičky, ktoré ani veľmi nepoužívam. Ďalej v takejto peknej ozdobnej krabičke, alebo skôr nádobke, mám priesvitné gumičky, ale s trblietkami, alebo najlepšie povedané glitrované gumičky, čiže majú na sebe takéto, neviem, proste také bodky, alebo čo, ale sú to také glitrované proste. Tie som tiež dostala včera, kúpila som ich za 49 centov, čiže veľmi výhodné a vlastne bolo ich tam toľko v balíčku. Týchto kusov. A ďalej tu mám posledné dva krabičky. V týchto mám krabičkách ďalšie krabičky alebo sačky s gumičkami. Takže všetky tieto balíčky boli v tej krabičke, ktorú som vám na začiatku ukazovala, kde mám teraz na stavce. A bolo ich tu 10 balíčkov, mám ich iba 7, lebo v 8. balíčku boli čierne, ktoré som si dosypala k čiernym, v ďalšom biele, ktoré som si dosypala k bielým a ďalšom červené, ktoré som si dosypala k červeným. A tieto som si nechala v takých balíčkoch, čiže krásna rúžová, žltá, biela, tmavomodrá, fialová, taká pekná turkisová, táto sa mi asi najviac páči, a zelená. Tu bola táto krabička a vlastne ešte tu je jedna, ktorú mám takto pokladanú. V tejto krabičke mám gumičky z jednej strany žlté a z druhej strany biele. Mám ich iba trošku, lebo všetky som už vyničila. Takisto tu mám také podobné, iba tieto majú oranžovú a z druhej strany bielu, tých mám už viacej. Potom ďalej tu sú už iba takéto balíčky, v ktorých vlastne, to sú tiež nové gumičky, tieto 3 sú nové gumičky tiež. Mám ich v iných krabičkách, takže tu je takáto akoby zelená, no vlastne zelené gumičky, viac mi prídu do turkisová, ale proste zelené. Takto ináč fialové a rúžové.
Tieto gumičky sa mi strašne páčia, tie používam na oči, keď robím nejaké zvieratka, tak na oči pre zvieratka. Tieto fialové mám iba trošku, sú to podobné, na kamere vyzerajú asi tak isto, ale nie sú také isté a tu mám krikľavo žlté. Takže, to by bolo všetko z mojich gumičkov a ďalej vám ukážem moje háčiky. Takže, v takejto krabičke mám vlastne háčiky. Sú dva krabičky zlepené dokopy a z jednej strany, takto sa to tu na boku otvára. Keď otvoríte, máte tu napísala som si to mini háčiky 1. Toto mám tu, aby sa mi to nerozhádzalo, keď to budem otáčať. A mám tu vlastne takéto poukladané mini háčiky, čiže krikľavé, žlté, oranžové, červené, rôzne odtiene ružovej, ďalej zelené a modré. Toto vlastne pokračuje na druhej strane. A na druhej strane už mám aj takéto pevné háčiky. Takisto sa to otvára takým istým spôsobom. Máte tu napísané mini háčiky 2. A vlastne tu máte pokračovanie tmavomodrej, fialovej. A tu máte takéto rôzne háčiky. 4 pevné háčiky. Tento je najpevnejší. Ten už mám dlho. A tieto 3 som dostala včera. Tieto boli ku glitrovaným gumičkám. Toto k jednej krabičke a toto k druhej krabičke. Takže tie sú takéto pevné, neohýbajú sa a veľmi dobre sa s nimi pracuje. Ja som si to aj skúšala. Potom v ďalšej krabičke v tejto je to vlastne krabička set na výrobu náramkov a keď ju otvoríte, mám tam takto poukladané na strete, čiže takýto modrý, ktorý je už zlomený a vlastne ja nemám originálne nastavce, ja mám také fejky a vlastne tento som už zlomil, ale stále na ňom pracujem. Tento je väčší nadstavec, ten bol vlastne v tejto krabičke už od začiatku, aj keď som to kúpila. Takže tu sú takéto už oranžové, aby to držalo pevne. Drží to pokope ten nadstavec a na tomto pracujem stále. Všetky náramky robím na to všetko. Zvieratka a tak ďalej, lebo tento je vlastne pevný nadstavec, dá sa posúvať stredná rada dopredu. Ďalej tu mám bibličky, ktoré mám vlastne teraz osobitne, ale ak idem už pliesť, tak si ich takto vlastne pekne zasuniem, lebo tu sú vlastne také piesečné gumičky a na nich pletiem. Na nich som pletla ešte, keď som nemala vlastne nadstavce a tak ďalej, ale pletiem aj na nich teraz, keď treba. A ako posledné tu máme dva mini nadstavce, čiže takýto. Dobrý na fishtaily, aj tento je dobrý na fishtaily. Ale tento bol vlastne ku háčiku, ale viac používam tento. To by bolo všetko z tejto krabice. A máme tu ešte dva návody, ako som už hovorila, nepoužívam ich, pretože sú to na tie obyčajné náramky. A vlastne tu je ich aj na iné náramky, ale všetky návody viem, takže to sú tak. A potom to som tiež vlastne dostala obe včera, toto k jednej krabičke, toto k druhej. A tu je tiež návod na obyčajný náramok. Ale nechala som si ich, keby niekto chcel, tak mu môžem dať navždy. Takže takto. A posledná krabička, už som hovorila, že som dostala včera, ale trošku som to premenila. Takže ona sa takto otvára. A mám tu vlastne takto poukladané nadstavce. V spodnej rade mám takýto nadstavec, ktorý som dostala včera. Vlastne táto farba sa mi veľmi páči, lebo je to zelená, moja obľúbená. Ale blbé je to, že sa nedá nič tu presúvať, ale aj tak sa dá na tom pliesť náramky. Ďalej v dolnej rade mám aj krabičku od Kinderka a vlastne tam mám farebné SK. Mám ich niekoľko. To vám ukážem.
Ďalej, v ďalších dvoch sáčkoch mám priesvitné SK. To by bolo všetko z dolnej rady. A teraz v hornej rade mám taký mini nadstavec. Keď si kúpite dva takéto nadstavce, tak si ich môžete spojiť a máte jeden veľký. Je to vlastne tiež posunuté vpred a normálne sa na tom dajú náramky. Ďalej tu mám niečo, čo vlastne nie je z gumičiek, ale používam to. Sú také vlastne rôzne vzory. Tak, tieto vlastne sa používal, no vlastne sme to používali, aj sa to kúpilo na to, aby sa proste takto to spájalo, aby sa vytvoril náramok. Ale ja to teraz používam na to, aby som vlastne, keď nemám dokončený náramok, aby som si ho tu tak nechala. A mám tu rôzne. Žlté srdiečko, ružové srdiečko, modré srdiečko, mám aj zelené srdiečko, ale to mám už zlomené. Ďalej červená kvetenka, oranžová hviezdička aj ružová hviezdička. Ďalej tu mám ešte takúto. Tu mám vlastne rôzne prívesky. Na konci vám dám možno obrázok, ako to vyzerá všetko, alebo aj teraz. Mám tu vlastne písmenka M a K. Ďalej tu mám takúto ručku, nohu, cumlík, to mám v takýchto farbách, vlastne oranžovej a zelenej, ale jedno je prisvitné. Potom tu mám takéto čudné vzory, ale tie mám asi najviac zo všetkých, ako som hovorila písmenko K, písmenko M, ďalej srdiečka a hviezdičky. Tu mám vlastne všetko takto priveskoch. To odložím. A ďalej, tu mám ešte takúto krabičku a v tej už mám iba takéto prívesky. Takže to by boli moje všetky. To by vlastne boli moje veci, gumičky a ich príslušenstvo. Ak by ste chceli vidieť moje všetky výrobky, môžete si ich buď pozrieť na facebookovej stránke náramky prívesky, alebo vám urobím video, alebo ja ich vlastne skladám v takejto krabičke, už ako som hovorila. Tejto mám prívesky, tejto zvieratka a v tejto mám náramky. Takže ak by ste chceli podrobné video o týchto veciach, budem ho natočím. Ahojte!